Bitcoin scalability problem, problém škalovateľnosti Bitcoinu. Problém škalovateľnosti Bitcoinu referuje na diskusiu, ktorá sa zaoberá limitmi množstva transakcií na Bitcoinovej sieti, ktoré dokáže spracovať. Viaže sa priamo na fakt, že záznamy známe ako bloky v Bitcoinovom blockchaine sú limitované svojou veľkosťou a frekvenciou. Súčasné maximum transakčnej kapacity je odhadované medzi 3,3 až 7 transakciami za sekundu. Takže problém škálovateľnosti, prečo vlastne vzniká problém škálovateľnosti rozširovania alebo rýchlosti siete na Bitcoinovom networku? A prečo vlastne táto diskusia až vzniká v súčasných dňoch? Treba si uvedomiť, že niekedy v roku 2011-2012 neexistovalo toľko veľa užívateľov, ktorí by používali Bitcoinovú sieť. A preto sa bavíme práve dnes, že súčasný transakčný prietok 3,3 až 7 transakcií za sekundu nie je dostatočný. A teda s navyšujúcim dobytom po používaní tejto sieti začali vznikať rôzne riešenia. Jedným z nich mal byť aj spomenutý hard fork Bitcoin Cash, ktorý sa rozhodol jednoduchým spôsobom a navýšiť veľkosť bloku. Takáto zmena je veľmi jednoduchá, primitívna, v princípe znamená len zmenu obmenu akýchsich parametrov, avšak z logického hľadiska nebavíme sa o dlhodobom riešení. Tento problém škalovania si so sebou nesie dva hlavné symptómy, a to je navyšovanie poplatkov a zvyšovanie času potvrdenia transakcií. Technické vysvetlenie by bolo veľmi jednoduché. Bloky sa naplňujú veľmi rýchlo. Bloky majú kapacitu 1 MB na Bitcoinovej sieti, teda môžu uniesť len megabyte transakcií. Pričom každý jeden blok je tvorený v blokovom intervale v priemere každých 10 minút. Jedným z dôvodom, prečo nie je cestou navyšovania veľkosti blokov na 2 MB, 4 alebo 8 MB, je, že ak chceme zvýšiť veľkosť bloku, musíme vykonať aj hard fork. No a ak sa každý nerozhodne upgradenúť svoj software, znamená to aj rozdelenie siete. Takže navyšovanie blokov ako také nie je dlhodobým riešením. Pretože tak či tak by sme museli v budúcnosti navyšovať ich veľkosť znova a znova. Takéto obmeny vedia k ďalšej decentralizácii a vymykajú sa spod pôvodnej myšlienky decentralizácie alebo dostupnosti každému užívateľovi, ktorý si vie doma rozbehať vlastný node. A to samozrejme z dôvodu navyšovania blokov sa navyšuje aj veľkosť blockchainu na vašom pamäťovom zariadení. Bitcoin Core alebo hlavní developeri Bitcoinu sa sústredia na riešenia iného typu, na riešenia druhej vrstvy. To znamená, že akokoľvek riešenie, ktoré predstavia, priamo nezasahuje do prvej vrstvy, do jadra protokolu a je ľahšie implementovateľné. V rámci riešení druhej vrstvy spomeniem riešenie ako je SegWit, Lightning Network alebo Atomic Multipath Payments.